Čaute ľudia, vítam vás do nového videjka. Tentokrát tu máme opäť hru Brookhaven z našej sérii pozerania domčekov a povieme si výhody a nevýhody a kde sa nachádza safe a takéto tieto veci. Dneska tu máme túto luxusnú vilu, ktorá si je daná, okolo nej je daný samý bazénik. Ako prvé prejdeme cez hlavný vchod, kde sa nachádza kuchyňa s posedením. Ďalej tu máme telku s krbom a akváriom. Tuto máme danú také menšie posedenie s kvetinkou. Tuto hneď máme daný počítač. Hneď pri počítači daná takto kúpeľka. Hneď takto sa tu nachádza na prvom poschodí hlavná izba, kde sa nachádza posilka. Hlavná posteľ, vaňa, dve umývadlá, kúpeľka a taktiež aj záchod. Teraz, keď sa presunieme o patro vyššie, tak sa tu nachádza obývačka číslo 2. Ďalej sa tu nachádzajú aj takéto bazénové časti, do ktorých, keď sa takto, taká proste bazénová časť s tobogánmi a tak. No proste chápete. Tak vidíme naspäť hore. Hneď tu sa nachádza ďalšia posteľ, ktorá je detská izba. Tu sa hneď nachádza kúpeľka. Taká dosť väčšia, nechápem tento divný kút, ale nevadí. Ďalej sa tu nachádza ďalšia taká izba, ktorá má s takým tmavým kútom opäť. Taky sa tu nachádzajú takéto divné balkóny, ktoré majú určitú nevýhodu, že akmile sa to tu zamkne, tak proste sa to tu zavre. Keď to zastrem, tak sa to zastrem. Keď to odenkne, tak to zostane také, no, také divné. A teraz tak hovoríte, kde sa asi nachádza safe? Ja vám to idem teda hneď prezradiť. Safe sa nachádza v hlavnej izbe, len v tejto šatníkovej časti. Čo musíte spraviť je takto kliknúť. Tam proste vyskočiť, asi tam toto preč. No a tu sa proste nachádza safe s obrovským veľkým priestorom. Môžeme teraz prejsť na vonkajšok, kde sa nachádza, tu možno ešte zaparkovanie. Kde sa nachádza bazénik s lehátkami, s posedením, s takýmto fajným posedením a najlepšia si vec vonku je takáto prírodná výrivka. To je úplne bombastická vec. Tu je ten tobogán, tu sú tieto vchody, dostaneme sa sem a sem. A tu sú zase tieto ohníky a tu sa nachádza parkovacie miesto pre autá. Je to tu dané takto na dve autá, keď sa ide, a sa dá sa zaparkovať ešte ďalšie dve a tu sa dá ešte zaparkovať ďalšie jedno. Tak, to bude z dnešného videjka všetko a vidíme sa u ďalšieho videjka. Bye bye.